Marec je mesiacom kníh. V rámci neho sa aj v našom meste, konkrétne v Malokarpatskej knižnici, koná množstvo akcií, ktoré už tradične odštartoval Týždeň slovenských knižníc. Pripravili sme si podujatia prevažne pre materské škôlky, ktoré napriek prázdninám fungujú, ale hneď v pondelok sme mali podujatia Batolibrum, čo je naše podujatie pre rodičov s najmenšími detičkami, ktoré sa zoznamujú s knižnicami, s knižkami. A vo štvrtok štartujeme našu novinku Knižný klub pre verejnosť, kde sa môže kdokoľvek prihlásiť, záujemca o čítanie, o knižky, o debatu o knihách a snažíme sa vyformovať vlastne komunitu, ktorá sa u nás v knižnici bude stretávať a debatovať o dobrej literatúre. Aj po týždni slovenských knižníc nebude v Pezínskej knižnici o zaujímavé podujatie núdza. Na svoje si prídu deti, ale aj dospelí či seniori. Máme tradičný cyklus Literatúra v Radnici a tentokrát sme si pozvali s knihou Rýcholku z geniality Ľudovita Ódora. Bude sa to konať 18. marca v pondelok o 19. hodine a o deň na to tu v knižnici o 17. hodine predstavíme autorku historických románov Janu Pronskú. Zapojili sme sa aj do podujatia Týždeň mozgu, ktorý nasleduje od 11. marca a naša kolegyňa, trenérka pamäti, doktorka Katarína Benciová pozvala veľmi skúsenú trenérku pamäti z Českej republiky, pani Zdenku Adlerovú. Bodku za marcom, mesiacom kníh, dá tradične Noc s Andersenom. Tentokrát sa kvôli Veľkej noci bude konať o trochu skôr. Noc s Andersenom teraz je dosť skoro kvôli Veľkej noci 22. marca a my sme si dali tému Bodkovaný pes alebo všeobecne psi, keďže o túto tému bol u nás v knižnici veľký záujem. Naša kolegyňa Veronika Šikulová vydala veľmi úspešnú knihu o bodkovanom psovi. Pozveme divadlo, ktoré si práve na námety tejto knihy pripravovalo divadelné predstavenie. Pozveme veterinára, ktorý bude rozprávať o tom, ako sa starať o zlých aj dobrých psíkov. Bude rozhovor so spisovateľkou, budú tvorivé dielne, budú diskusie a bude aj premietanie filmu. Podujatie pre verejnosť, rodičov s deťmi. Nebudeme spať, ale budeme dlho do noci sa im venovať. Všetky potrebné informácie o podujatiach, ktoré knižnica pripravuje, nájdete na internetovej stránke Malokarpatskej knižnice, ako aj na sociálnych sieťach.